Zatiaľ čo u iných sú skrine stále preplnené, tá moja už prijala technológie. Táto novo uvedená 3D antibakteriálna úložná taška vám pomôže poskladať všetko oblečenie a ušetriť tak 70% miesta. Zabudnite na staromodné ploché úložné tašky, sú príliš malé a nedokážu úplne utesniť vašu skriňu. Vyberte si 3D úložné tašky s dnom, jedna taška pojme 5 alebo 6 kabátov, dokonca aj 10 bund. Po druhé, nepoužívajte úložné tašky bez antibakteriálnych vlastností, sú náchylné na pleseň a zatuchnutý zápach. Kúpte si úložné tašky s antibakteriálnym povlakom, ktorý zostane čistý a nový aj po roku používania a je bezpečný pre vašu pokožku. Po tretie, nekupujte úložné tašky s vákuovými pumpami, sú príliš hlučné a nepohodlné na celodenné používanie. Vyberte si tie bez pumpičiek pre ľahkú prenosnosť a používanie kedykoľvek a kdekoľvek. Napríklad ja som si vybrala túto 3D antibakteriálnu úložnú tašku kvôli týmto výhodám. Je vhodná na všetky typy oblečenia vrátane kabátov. Je vyrobená z 5 zosilnených vrstiev s antibakteriálnym povlakom, môže sa pochváliť 99% antibakteriálnou mierou a je odolná. Je odolný voči opotrebovaniu, prepichnutiu a starnutiu. Kompresia je jednoduchá, stačí si sadnúť a uvoľniť vzduch. Štvorcový dizajn umožňuje perfektné úložné priestory v šatníku, je štýlový a zároveň úsporný. Dámy, nenechajte si ujsť túto fantastickú príležitosť.